Rýchlik 607 Andreasov.sk železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Kraľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice. Pravidelný odchod 15 hodín 2 minúty, príde k nástupišťu 1, Koľaj 2. Za Rušňom sú radené vozne druhej triedy číslo 12 až 6, vozne druhej triedy so službou Bojasná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 a 3, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíjacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou Bojasná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 2 a vozne prvej triedy číslo 101 a 1. Upozorňujeme cestujúcich, že vozne prvej triedy sú povinne miestenkové. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Priekopa, Martin, Košťany nad Turcom, Príbovce, Rakovo, Kláštor pod Znievom, Jazernica, Malý Čepčín, Diviaky, Turčianske Teplice, Horná Štubňa, Zastávka, Horná Štubňa, Kremnica, Hronská Dúbrava a zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod 15 hodín 19 minút stojí pri nástupišti 1, Koľaj 1. Rýchlik 607 Andreasov.sk železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Poprad, Tatry a Košice. Pravidelný odchod 15 hodín 2 minúty prichádza v nástupišťu 1, Koľaj 2. Rýchlik 608 Spišan železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Považská Bystrica, Púchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Biešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava, Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 15 hodín 0 minút príde k nástupišťu 2, Koľaj 3. Upozornenie na mešťanie vlaku Rýchly 603 PSS Líšia železničnej spoločnosti Slovensko smer Poprad, Tatry a Košice. Pravidelný odchod 11 hodín 2 minúty bude pri odchode mešťať asi 10 minút. Ohlásená nová mešťanie sa môže zlúbiť. Zavzniknuté mešťanie za ospravedlňujem. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Riekova, Martin, Košťany nad Turcom, Príbovce, Rakovo, Kláštor pod Znievom, Jazernica, Malý Čerčín, Diviaky, Turčianske Teplice, Horná Štubňa, Zastávka, Horná Štubňa, Kremnica, Hronská Dúbrava a Spolenosť a Zdravica. Pravidelný odchod 11 hodín 19 minút stojí pri nás učite na Koľaj 1. Rýchly 603 PSS Mišia v železničnej spoločnosti Slovensko, smer Kraľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice. Pravidelný odchod 11 hodín 2 minúty stojí pri nástupišti 1, Koľaj 2, pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Kraľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba a Poprad, Tatry. Pravidelný odchod 10 hodín 55 minút stojí pri nástupišti 2, Koľaj 4. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Kraľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba a Poprad, Tatry. Pravidelný odchod 10 hodín 55 minút stojí pri nástupišti 2, Koľaj 4, pripravený na odchod. Stanica Rúb, medzištátny rýchly 344 patra železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Banská Bystrica, ktorý pokračuje smer Žilinu, Ostrava, Hlavný nádraží a Ostrava Svinov. Pravidelný odchod 10 hodín 48 minút prišiel k nástupišťu 2, Koľaj 3. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod.
Prestupujte do rýchlika 603 PSS Lišia smer Poprad Tatry a Košice na nástupišti 1 Podaj 2. Rýchlik 603 PSS Lišia železničnej spoločnosti Slovensko smer Poprad Tatry a Košice pravidelný odchod 11 hodín 2 minúty stojí pri nástupišti 1 Podaj 2. Rýchlik 603 PSS Lišia železničnej spoločnosti Slovensko, smer Poprad Tatry a Košice pravidelný odchod 11 hodín 2 minúty stojí pri nástupišti 1 Koľaj 2 pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Kradova, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba a Poprad Tatry pravidelný 10 hodín 55 minút stojí pri nástupišti 2 Koľaj 4. Upozornenie na meškanie vlaku Rýchlik 604 Dargov železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košic pravidelný príchod 10 hodín 58 minút, ktorý pokračuje smer Žilina, Trenčín a Bratislava hlavná stanica bude s prevádzkovým úvodom pri príchode meškať asi 20 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňuje. Upozornenie na meškanie vlaku medzištátny rýchly 343 Fatra železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Ostrava Svinov pravidelný príchod 11 hodín 12 minút, ktorý pokračuje smer Martin Banská Bystrica a Zvolen 18 stanica bude s prevádzkovým úvodom pri príchode meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Liptovský Mikuláš. Pravidelný príchod 11 hodín 7 minút, ktorý pokračuje smer Žilina. Bude s prevádzkovým úvodom pri príchode meškať asi 15 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Priekopa, Ardy, Košťany, Nadkurc, Prívodce, Krakovo, Kláštor, Podznievo, Jazerenica, Malý Čerčín, Diviaky, Dlčianske Teplice, Horná Šíňa, Zastávka, Horná Šíňa, Krvnica, Hronská Dúbrava a Spolehu 8. Stanica pravidelný odchod 11 hodín 19 minút stojí pri nástupišti 1 Koľaj 1. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Martin Dlčianske Teplice, Horná Šíňa a Spolehu 8. Stanica pravidelný odchod 11 hodín 19 minút bude slúžiť čakania na prípoj pri odchode meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Rýchlik 604 Dargov železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Považská Bystrica, Púchov, Trenčianska Tepla, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava, Vinohrad a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 11 hodín 0 minút príde k nástupišti 2 Koľaj 4. Za Rušňoch je radený vozeň prvej triedy číslo 1, vozeň s prémiovými kupé 1 plus číslo 101, reštauračný vozeň, vozeň druhej triedy pre cestujúci s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich
a so službou pojazdná úschodňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 2 vozne druhej triedy so službou pojazdná úschodňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 3 a 4 a vozne druhej triedy číslo 5 až 8. Upozorňujeme cestujúcich, že vozne prvej triedy sú povinne miestenkové pre prístup k nástupišťu. Prosím, použite podchod. Rýchlik 604 Dargov železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Trenčín a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 11 hodín 0 minút. Prichádza k nástupišťu 2, koľaj 4. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Prosím pozor, hlásenie o zmene nástupišťa. Medzištátny rýchlik 343 Fatra zo smeru Ostrava Svinov príde k nástupišťu na koľaj 3. Stanica Brunky, rýchlik 604 Dargov železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Trenčín a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 11 hodín 0 minút prišiel k nástupišťu na koľaj 4. Rýchlik 604 Dargov železničnej spoločnosti Slovensko smer Žilina, Trenčín a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 11 hodín 0 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 4. Rýchlik 604 Dargov železničnej spoločnosti Slovensko smer Žilina, Trenčín a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 11 hodín 0 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 4, pripravený na odchod. Medzištátny rýchlik 343 Fatra železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Ostrava Svinov, ktorý pokračuje smer Martin, Banská Bystrica a zvolen posledná stanica. Pravidelný odchod 11 hodín 13 minút prichádza nástupišťu 2, koľaj 3.